period of normalization paralyzed the country, the group Principled People became active. In 1968, the first missionary came from Vienna. Her apartment on Dobrzyński Street became the place for the study of the new truth. Žalovaní odmietali tie konštrukcie, ktoré prišli vlastne aj zo znaleckého posudku súdruha Materna, a to, že chceli zničiť celú socialistickú sústavu aj za cenu tretej svetovej vojny. Oni hovorili o tom, že študujú Božie princípy, podľa ktorých sa chcú riadiť v živote. A toto bolo spôsobené tým, že v tom čase štátna bezpečnosť nepoznala okrem tajnej cirkvi nejakú inú takú vysoko organizovanú skupinu ľudí, ktorí dokázali vlastne rozprestrieť svoje štruktúry nad celým územím Československa. Navyše tam bol prvok, že tzv. Principiálni ľudia, ako ich oni nazývali, mali spojenie so zahraničím. To bol ďalší moment, ktorý bol v očiach štátnej bezpečnosti a štátnej moci veľmi nebezpečný a priťažujúci pre celú túto skupinu mladých ľudí. Pokiaľ ide o materiály, ktoré študovali principiálni ľudia, tak to bol pre režim obrovský problém. Režim akúkoľvek filozofickú alebo náboženskú literatúru, musíme si uvedomiť samozrejme, že tu bola cenzúra, považoval za veľmi nežiaducí jav, považoval to za materiály, ktoré vytvorili ideodiverzné centrá voči vlastne Československej socialistickej republike, ktoré útočili na ideológiu. First was arrested on August 1973, one brother from one city, and then after 1 month, practically all these key leaders was arrested. Yeah. And then September and October and November also others members from small cities. Yes. In September 1973, the first members were arrested. In the following months, the state security interrogated 200 people. In 1974, more than 30 members received sentences up to 5 years of imprisonment. Many others received suspended sentences. Na pojednávaní boli vypočutí všetci obžalovaní. Všetci zotrvali na svojich výpovediach ešte z prípravného konania, nemali čo zatajovať, hovorili tak, ako sa veci udiali, ako sa stretávali, aké bolo učenie, o čom sa rozprávali. Nikde mi nevychádzalo vlastne v tom ich konaní naplnenie tej skutkovej podstaty trestného činu podvracania republiky. Inak ešte musím poznamenať, že čo sa týkalo samotnej väzby, nechápal som, že to vyšetrovanie trvalo skoro celý rok. Podávali sme viackrát návrhy na prepustenie z väzby a nikdy nebolo vyhovené. Bolo zarážajúce, že moja klientka Alžbeta Danišková
bola vzatá do väzby vo veľmi zlom zdravotnom stave. Ona utrpela zranenie pri autonehode, kde jej bolo silno poškodená chrbtica, ktorá ju potom tie následky znáša až dodnes. Nosila korzet, nevládala sa pohybovať, určite nemala také podmienky zabezpečené vo väzbe, ktoré by zodpovedali jej zdravotnému stavu. A napriek tomu, že sme predkladali lekárske potvrdenia, nebolo zohľadnené a nebola pustená z väzby. On Easter 1974, student Marie Givna died in her cell under suspicious circumstances. The convicted members served a total of about 50 years in various prisons in Czechoslovakia. Keďže už sme boli niekoľko mesiacov vo väzbe, tak nám samozrejme, že vždy sme sa pozdravili a bolo nám smutno navzájom za tými jednotlivými súrodencami, tak som si vyžiadala na konfrontáciu Máriu Živnu. Nešlo o pravú konfrontáciu, lebo vlastne sme nemali žiadny sporný bod. Ja som nevypovedala, nemali sme sa teda o čom konfrontovať. Ale vyšetrovateľia vyhoveli tejto mojej žiadosti o konfrontáciu a dali nám možnosť sa stretnúť, pričom boli viacerí vyšetrovatelia prítomní. Ja som bola už v tej miestnosti vyšetrovacej a priviedli Máriu Živnu. Mária Živna, keď vošla do dverí a ma videla, tak ma objala a prvé sa spýtala, že Bietko, není ti zima, máš teplé prádlo? Bolo to tak od nej úžasné a také, ako, že bolo vidieť, že ona nemyslí na seba, ale myslí vždy na toho druhého. To bola aj jej povahová črta, preto aj bola celý ten čas, keď som bola po autohavárii a po zranení chrbtica miechy, tak ona bola tá najlepšia s touto svojou schopnosťou starať sa o druhých. Na tejto konfrontácii sme sa potom veľmi začali smiať, lebo sme boli šťastné, že sa vidíme a že teda jedna aj druhá, že sme v poriadku a že sme vyšetrovateľov prekabátili tým spôsobom, že sme sa mohli fyzicky stretnúť a oni nemohli vlastne proti tomu nič urobiť, že ma Mária objala, že sme sa tešili, že sa vidíme. Títo vyšetrovatelia potom konfrontáciu veľmi rýchlo ukončili, lebo vlastne zistili, že boli akoby oklamaní, alebo že sme dosiahli svoje a potom už nás na žiadnu konfrontáciu ani nič podobné nám neumožnili. No, nedá mi nespomenúť v tejto súvislosti s obhajobou pani Vrábelovú. Keď všetkých vzali do väzby,
pani Vrábelová, matka jedného z obvinených, bola tá, ktorá udržiavala so mnou kontakt. Neustále chodila za mnou, konzultovali sme spolu, snažili sme sa hľadať spôsoby cesty aj v kuloároch. Takže ja som jej veľmi vďačný, že vlastne ona mi pomohla pri tej obhajobe, lebo ja som nemal inú možnosť kontaktovať sa s inými. A potom ešte bola, myslím, že bola tam Švecová sa volala, tá bývalého ministra. Šebestová a jej súrodenci. To bolo zaujímavé, že jej brat, napriek tomu, že myslím, že pracoval na Akadémii vied, a že tiež si tak ohrozoval teda to svoje miesto, ale chodil za mnou a spolu sme v tej veci konzultovali. Veľmi zaujímavé bolo, že keď som sa vrátil z Košíc, teda keď ma vylúčili začiatkom marca, ku koncu marca, niekedy v priebehu apríla som rozmýšľal, že chcel by som sa stretnúť vlastne s členmi, s ktorými sme predtým boli na Trnávke. Žiaľ Bohu, Trnávka, centrum a ani devčenské, to bolo vlastne chlapčenské a devčenské v Lamači už neexistovalo, lebo v podstate boli tí hlavní pozatváraní. No a som potom rozmýšľal, že čo ako ďalej. No a som si spomenul, že raz, keď som išiel s Vladom Vrábelom, tak on povedal, vieš čo, mama napiekla koláče, že ideme, zoberieme ich. Tak sme sa zaviezli k jeho mame, na motorke sme vtedy jazdili, zobrali koláče a odvtedy ja hovorím, že koláče zachránili môj duchovný život. Pretože keď som vlastne rozmýšľal, že kde, koho, ako by som mohol nájsť alebo osloviť, tak som si spomenul na mamu Vlada Vrábela. No a keďže som už vtedy bol šofér, mal som troška orientačný zmysel, tak som prišiel na tú ulicu, doteraz si pamätám, že to bola Suchomlínska. A tam som si typol, že ktorý asi dom by to mohol byť. Som zazvonil na zvonček, za chvíľu druhýkrát. A keď som zazvonil druhýkrát, vybehla Vladová mama, pozerá na mňa, ako keby som bol prízrak. A chytila ma, rýchle, poď donútra. A hovorím, čo je? Že ty nevieš, ak toto je najviac sledovaný dom, lebo to bolo predtým centrum. Ja som to nevedel, ale to bolo v tých predchádzajúcich rokoch. No a tak som išiel donútra, stále som si neuvedomoval závažnosť tej situácie a ona mi hovorí, že no však to tu sledujú. A potom hovorí, no ale jakého debila by napadlo, že debil pôjde cez deň niekam, že väčšinou sa chodilo v noci. Lebo začiatkom roku v 75. tým, že som bol teda na vysokej škole, akurát som skončil zimný semester a dostal som pozvánku od polície. Nevedel som, že čo to ako je, tak som tam išiel, no a bolo to na Račanské a čo to bolo? No EŠTB. Teda vtedy to bola februárka, pardon. Na februárku, no EŠTB. No a začali, no súdruh Jakubáček, vy ste boli vyhodení z vysokej školy v Košiciach. Ja hovorím, že no ale tak mi povedali, keď budem žiť slušným životom socialistického mladého človeka, môžem pokračovať. No dobre, vy pokračujete, ale my sa postaráme, aby ste nepokračovali, keď by tu bola jedna možnosť, že keď by ste nám prinášali správy o tých, ktorí sa budú vracať z väzenia, lebo viete však, musíte aj pre túto krajinu, pre tento štát
zabezpečiť, aby tu neboli podvratné živly. Čiže vy budete vlastne robiť prospešnú činnosť pre tento štát, keď nám len občas poviete, že kto sa vrátil, čo robí, s kým sa stretáva, nič také, akože. No a to má byť teda akože taká menšia spolupráca, ale vy si môžete študovať a dokonca, keď budete takto nám aj občas poviete, kto čo robí, nemusíte ani študovať, my vám zabezpečíme, že skončíte s červeným diplomom. No, lákavá ponuka, ale už aj otec mi predtým, že nepodávaj čertový prst, lebo zobrie celú ruku, tak som povedal, že nehnevajte sa, ale ja kamarátov nebudem zrádzať a tak ďalej. Tak... In Ilva prison, several male members were incarcerated for a number of years. Je veľmi dôležité ešte spomenúť, akú taktiku používali títo vyšetrovatelia. Častokrát podsúvali veci, ktoré neboli pravdivé, alebo povedali, že niekto iný to už povedal a takto nás chceli doviesť k tomu, aby sme sa priznali k trestnej činnosti. Dokonca sa našlo asi 100 bodov v archívnych spisoch tzv. Inštrukcií, ako majú viesť títo vyšetrovatelia samotné vyšetrovanie, aby nás priviedli k tomu, že sa priznáme k trestnej činnosti. Dostávali pokyny, ako formulovať otázky, ako formulovať odpovede a týmto spôsobom sa nás snažili ovplyvňovať. Keď sme boli v Ilave vo výkone trestu, bachári nesmeli s nami veľmi hovoriť, ale jeden nám povedal, sa tak zadíval na nás a povedal, ale vy nie ste obyčajní kriminálnici, vy nie ste obyčajní väzni. Vlastne on poznal, že niečo tu nesedí, že sme tam akoby, nepovedal, že nevinne, ale nespravodlivo to nie, ale on to vyjadril tak, že nie sme ako obyčajní väzni, že jednoducho to vycítil z toho. To bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Som napísal, naviac noviny písali o nás, to najhoršie, nepriatelia komunizmu a tak ďalej, tie výtlačky. Tak ja som napísal do Pravdy, napísal som na Vysokú školu vojenskú a Komenského univerzitu rektorovi, že prosím vás, my sme vtedy dostali také a také posudky, to a to. Zvážte, a bol by som rád, mene hnutia, keby ste nám poslali nejaké pozdravný dopis a tak ďalej. A pán rektor Univerzity Komenského 4. októbra 2018 napísal: Vážený pán Uhnák, a tak ďalej vás pozdraviť. Omlúvame sa za to, čo naši predchodcovia urobili. To je pekné. A ľutujeme a budeme pracovať na tom, aby sa takéto veci už nestávali. Vážime vaše ľudské, profesionálne a občianske postoje a chcem vás ubezpečiť, že v tomto zmysle Univerzita Komenského v Bratislave, označovaná za našu národnú alma mater, stojí pri vás a vyslovuje vám moje osobné uznanie našej akademické úcty. S úctou pozdravom rektor univerzity Karol Mičieta. Samozrejme sme išli príkladom, alebo ja som bol potom veliteľ izby a brigadír. Hej? Že ako to som veľmi váhal, že či to mám zobrať, alebo nemám zobrať, lebo viem, že ako sa väzni kúkajú na takýchto veliteľov a vedúcich. A to sme debatovali medzi sebou, medzi tými 6, počúvajte, ja váham. Mám to zobrať, nemám to zobrať. Keď to zoberiem, nie pre môj prospech, ale pre tých ostatných. A
tak nakoniec ma tí spolu mojich kamarádi presvedčili to, no zober to, lebo lepšie je, aby ty si bol veliteľ aj brigadír, lebo budeš to viesť spravodlivo a dobre, než nejaký človek, ktorý by tam robil. Čo sa aj potom potvrdilo, že bol som brigadír, boli tam katolícki kňazi, boli tam jehovisti a tak ďalej, starí ľudia. A tým, že som bol brigadír, teda vedúci tej družiny, tých 30 ľudí väzňov vo výrobe, tak mohol som, ja neviem, najprv ja som pracoval na stroji, som si odopol bezpečnostné zariadenia a plnil som normu na 300%. A dával som to tým katolíckym kňazom a podobne. Keď som bol brigádier, tak to som inšpiroval ostatných mojich spoluväzňov. Sme odpojili zariadenia, alebo oni pracovali tak rýchlo, aby vytvorili nie 100%, ale 150, 250. A ja ako brigádier som mohol tie prepisovať pre týchto starších ľudí. Lebo tým dostali, ja neviem, nesplnil normu, čož, ja neviem, pán Javorský, to bol za katolícku cirkev tam. Starší pán, toho aj máte určite evidovaného. Keď robil termostat, treba s pájkou, to zváral, pájkoval. To nebolo možné, aby on splnil takúto normu. Nedostal by mlieko, nedostal by slaninu, prídavky. Ešte keď som poprepisoval ja tieto normy, tak dostal aj prídavky, všetko. Takže toto bolo to aktívne slúženie tým spoluväzňom bez nejakého svedčenia, ja tu mám princíp, alebo Mesiáše na svete a tak ďalej. Zaujímavé pre mňa bolo aj potom neskôršie, keď som rozmýšľal nad tým, že vlastne ich pri tých výsluchoch nikdy nezaujímalo, prečo sme robili to, čo sme robili. Že proste tá ideová stránka za celým hnutím a za celou činnosťou tejto skupiny ľudí ich prakticky akoby nezaujímala. To som nejak si interpretoval tak, že to nebolo podstatné pre nich, s tým sa nechceli baviť, či to je alebo nie je náboženské, alebo tak. Jednoducho to považovali za tvrdý politický nejaký dissent, odboj, ktorý bolo treba zatlačiť už od korienkov, aby sa to nemohlo šíriť ďalej, hlavne medzi mladými ľuďmi podobne. To bola definícia alebo interpretácia, ktorú súdom alebo aj teda tým orgánom poskytli na základe ich žiadosti znalci, či už to bol profesor Kvasnička z Univerzity Komenského alebo experti z Vojenskej akadémie, ktorí povytrhávali jednotlivé slova alebo vety z knihy Boží princíp, ktorá je základným materiálom Cirkvi zjednotenia, a vyrobili z toho také monštrum, tak ako to v článku, v takom veľkom celostranovom článku v vtedajšej Pravde v čase odvolacieho súdu na Najvyššom súde v októbri 1974 bolo napísané už v samotnom titulku toho článku, že sme krvežíznivé beštie, ktoré chcú rozpútať 3. svetovú vojnu. Samozrejme, dostať sa do takéhoto obrazu spoločnosti, tak už samotné prenasledovanie a vypočúvanie malo veľký vplyv aj na moju rodinu. Hlavne moja mama vtedy pracovala na ministerstve práce, síce v takej pozícii, bola vedúcou kuchyne v závodnej jedálne, ale bola osobou, ktorá sa dennodenne stretávala, počnúť s ministrom, s tými najvyššími úradníkmi, ale dokonca aj s členmi
Najvyššieho súdu, ktorý v tej istej budove mal svoje sídlo a zasadal. A bolo zaujímavé, že počas odvolacieho súdu cez prestávku súdneho konania išli sudcovia na obed k mojej mame do extra malej jedálničky vedľa jej kancelárie, kde mohla, dokonca hovorila so sudcami o mojom prípade, alebo teda o tom, že nejakým spôsobom sa snažila ich ovplyvniť. Samozrejme nemalo žiadny vplyv. Ale jej postavenie, aj jej práca a obľúbenosť, známosť aj na tom ministerstve boli pre ňu možno určitým spôsobom aj ochranou pred tým, že teda nikto sa nesnažil ju na základe toho, že jej syn sa dostal do takejto spoločnosti a predsud, že by mala nejaké konkrétne dôsledky z toho a následky.